Od 5. do 13. marca sa v Kňažej po 15 rokoch opäť uskutočnili ľudové misie. Do farnosti zavítali traja redemptoristi z kongregácie Najsvätejšieho Vykupiteľa z Podolinca. Okrem služenia svätých omší si misionári pripravili pestrý program pre všetky vekové kategórie. Misijný tím viedol páter Michal Zamkovský. Sme povolaní Kristom, aby sme nesli jeho posolstvo, ktoré je tu už 2000 rokov a stále potrebuje byť nanovo hlásané, približované ľuďom. To je posolstvo Božej lásky, posolstvo záchrany Ježišovi Kristovi, ktorý na kríži zomrel za nás a otvoril nám nebo tým, že stal z mŕtvych. A to vlastne je naša činnosť redemptoristov a taká naša hlavná činnosť je prichádzať do farnosti, byť tu cez pár dní a ohlasovaním, vyslovaním sviatosti a rozhovorím s ľuďmi, tak im nejako umožniť stretávať sa s Bohom, prijať odpustenie a vykročiť s novou nádejou. Činnosť misionáru zahrňuje okrem iného aj katechéza v podobe prednášok, sviatosť pomazania chorých, návšteva domovov dôchodcov alebo osobitné stretnutia so ženami, mužmi, deťmi a mládežou. Témy, ktorým sa venovali, boli najmä hriech, obrátenie, spoveď, eucharistia, láska, modlitba, viera a cirkev. Misie v roku 2007 som neprežívala tak, ako som ich mohla prežiť teraz, pretože vtedy ako učiteľka som nemohla tak chodiť do kostola, takže som to ako si tak nevnímala. Ale teraz sa zúčastňujem na každej tej svätej omši misijnej. Tie kázne, ktoré misionári nám podávajú, si zapisujem aj do zošita, aby som ich mohla zverejniť, aby sa mohli si ich prečítať aj tí, ktorí nemajú možnosť chodiť teraz do kostola. Ďakujem týmto ozaj misionárom, že nám ako si tak umožnili sa stretávať teraz v kostole, že sme nemohli a vďačím im za všetko. Čo ma najviac oslovilo na týchto misiách bolo, že sa nemusím báť smrti, lebo nám poukazoval na tom, aký Boh je láska a že spravodlivým otcom, láskavým otcom a dobrotivým. Že nie smrťou všetko končí, ale tou smrťou to len všetko začína. A čo bolo zaujímavé, že po dvoch obmedzeniach alebo dva roky strádania, zatvárania kostolov, sme konečne po dlhom čase mali otvorený kostol a zrovna hneď boli na tom misie. V prvom rade chcem povedať, že som rada, že sú u nás po 15 rokoch znovu misie. Veľmi som sa tešila aj ma to tak duchovne obohatilo. A čo sa týka detí, tak som rada, že bol aj pre nich program konkrétne nachystaný, že mali aj scénku, aj sväté omše. Myslím, že ich to povzbudilo a aj sa tešili, že mohli spievať a mohli sa aj takouto formou oni zúčastniť. Nám sa páčili aj detské sväté omše, boli na nich rôzne aktivity, otázky a veľa iných vecí, ktoré boli určené pre deti. Mne sa páčilo, ako urobili scénky a ako sme spievali. V sobotný večer do kostola v Kňažej zavítalo aj misijné spoločenstvo Rieka života. Svedectva mladých ľudí sprevádzala gospelová hudba. Na druhý deň mali farníci možnosť zúčastniť sa na rozlúčkovej svätej omši, ktorá začala krížovou cestou.